Znie to až neuveriteľne, že už ubehlo 10 rokov, odkedy sme založili biblickú školu Gateway College. Tento sen začal vo mne existovať už veľmi dávno, odkedy som ja sám ako mladý chalan po páde komunizmu odišiel na biblickú školu do Spojených štátov. Vo mne začal ožívať tento, verím tomu, že Boží sen, až napokon pred 10 rokmi sa stal skutočnosťou. Po 10 rokoch mnohých dobrodružstiev a mnohých absolventov, ale aj mnohých ťažkých ročníkov, hlavne týchto posledných, po mne štafetu vedenia biblickej školy preberá doktor Paul Coles. Boh ho dal do nášho tímu z ďalekej Kanady. Je to muž, ktorý má mnoho skúseností s vedením biblických škôl. Sám založil inštitúciu v Afrike, ktorá vychovala tisícky božích služobníkov, Pan African University. A ja verím, že on bude obrovským prínosom pre našu službu a pre novú generáciu božích služobníkov na Slovensku. Nech sa páči, toto je Dr. Paul Coles. It's a great honor for me to serve as president of Gateway College. And you know, if we are going to see the church grow like never before in Slovakia, we're going to need men and women who are trained to do this work. And that's what Gateway College is all about. And so I trust that you will support me and support the college as we go forward and see God do great things in this country. Keď som pred viac ako dekádou prvýkrát počul o tom, že môžeme mať na Slovensku biblickú školu, veľmi som sa potešil. Vedel som si predstaviť množstvo mladých ľudí, ktorí dajú rok, 2, 3 najlepšie roky svojho života preto, aby sa pripravili na to, k čomu ich Boh volá. Som rád, že toto je už história a my tu dnes máme Gateway College. Som rád, že som to mohol nielen pozorovať, ale byť do malej miery toho súčasťou aj za to posledné obdobie, keď som mohol slúžiť ako predseda správnej rady. Pred Gateway College je fantastické obdobie a mne je radosťou, že môžem túto zodpovednosť predsedu správnej rady teraz odovzdať doterajšiemu najlepšiemu riaditeľovi biblickej školy na svete, Mirovi Doltovi. Teším sa na to, ako ďalej budem môcť byť súčasťou príbehu Gateway College a vás všetkých pozývam na gala večer. Dovolte mi teda, aby som povedal obrovské poďakovanie všetkým spolupracovníkom, ktorí sa podielali na príbehu Gateway College doteraz. A ja snívam o tom a spolu snívame o tom, že nás čakajú ešte lepšie roky, ešte lepšie ročníky na biblickej škole. Poďte s nami osláviť 10 rokov príbehu Gateway College na gala slávnosti už čoskoro.